Možno si spomeniete, že sme vám predčasom ukázali originálnu liečbu psoriázy, ktorá sa volá ichthyoterapia. Spomínaš si na to? Áno, spomínam, lebo to bolo veľmi zaujímavé. Ide o to, že malé rybičky požierajú poškodenú kožu na tele. Hej, lenže vtedy to bol príspevok zo zahraničia a teraz uvidíte, že takto liečia už aj u nás. V tejto vane sa nachádzajú stovky malých plávajúcich lekárov. Reč je o malých rybičkách pochádzajúcich z Turecka, ktoré sa živia odumretou kožou. Skúmajú povrch pokožky. Hľadajú, kde je pokožka, kde má defekt a to miesto atakujú. Stačí sa len ponoriť do vane plné rybičiek a oni sa pustia do práce. Nemajú zuby, majú papulky, na ktorých majú jemné chlopky, ktoré sú ako povrch vytvárajú pilník. Čiže vlastne ten pilníček vám brúsi tú pokožku. Je to veľmi príjemné, je to také príjemne šteklivé. Treba si na to zo začiatku zvyknúť. Odumretú kožu ryby dokážu veľmi rýchlo spracovať. Je pre ne hotovou lahôdkou. Rybičky vlastne okusujú pokožku, ktorá slúži ako potrava. Rybičky po celom svete liečia najmä ľudí chorých na psoriázu. Najnovšie sa používajú aj na kozmetické účely. Peeling pokožky, celulitída, vrásky, ale tiež aj veľmi zaujímavé rozvoj psychomotoriky postihnutých detí. Na jednu kúru je potrebných okolo 300 rybičiek. Poradia si aj s kožou, ktorá je napadnutá rôznymi infekciami. Dokážu fungovať maximálne 3 týždne, potom musia ísť 10 dní oddychovať, aby sa vyčistili a znova dostávajú normálnu stravu, aby sa dali do poriadku. Rybičky vedia veľmi rýchlo nájsť postihnuté miesto a dokážu ho liečiť aj celé hodiny. Ja mám pocit, že hlavne tie nohy, teda ako taká pedikúra, kvázi by to mohla byť. A potom ich cítim dozaj okolo brucha, myslím, že aj na stehnách. Pre televíziu Joj Pavolček.